Pre školy je dnes najväčšou výzvou kurikulárna reforma. Od roku 2026 vstupuje nový štátny vzdelávací program povinne do každej základnej školy a my budeme stáť v prvej línii jeho zavádzania. Aby sme v tom boli úspešní, potrebujeme systematickú prípravu, manažérske vzdelávanie, ktoré skutočne reflektuje potreby škôl. Rovnaké princípy leadershipu, ktoré potrebujú školy, poznáme z biznisu. Už dlhé roky trénujem ľudí z rôznych spoločností, od startupov až po veľké firmy a v EduLab manažerskej akadémii odovzdám moje skúsenosti aj vám. Budete efektívnejšie a efektívnejšie v realizácii zmien, v rozhodovaní a vo vedení vašich tímov. Pripravili sme pre vás EduLab manažerskú akadémiu s online vzdelávacími kurzami, programom inovačného vzdelávania a prestížnym MBA štúdiom. Navštívite špičkovú školu, absolvujete prezenčné workshopy a zúčastnite sa odbornej konferencie so speakermi z oblasti školstva aj biznisu. Investujte do seba a naštartujte svoj profesijný rast.